Sláva Pánovi. Naozaj je dobré sloužit Bohu. Haleluja. Uctievať ho. Neviem, či pozeráte Kitamura, to, čo Sladečka prekladá, ale trošku som si to pozrel, väčšinou si pozriem tie kázne, vypočujem. A oslovilo ma to veľmi. A on dal tam takú otázku, že čo znamená v preklade evanjelium. Ja som sa aj modlil, že evanjelium je dobrá správa. Evanjelium v preklade znamená dobrá správa. A my sa nemáme báť hovoriť, haleluja, túto dobrú správu. Haleluja. A evanjelium je plné evanjelium, to znamená, netýka sa to len nášho, že odpustenia hriechov, ale týka sa viacerých vecí. A evanjelium je dobrá správa. A teraz počúvajte, vychádza Ján Krstiteľ a povie, čiňte pokánie a verte v evanjelium. To znamená, ty máš vieriť tej dobrej správe, ale najprv musíš činiť pokánie. Činili sme pokánie? Odpovedie áno. Prijali sme Pána Ježiša Krista? Odpovedie áno. Teraz je na čase, aby sme verili tejto dobrej správe. Tomuto evanjeliu. Ja by som chcel, že ja vyjdem, budem hovoriť zástupom a poviem, čiňte pokánie a verte v evanjeliu. Ján takto začal a prichádza Ježiš a začne v tých istých slovách ako Ján. Čiňte pokánie a verte v evanjelium. Halelúja. Verme dobrej správe. A teraz, bratia a sestry, keď je človek pod kliatbou, čo mu máme povedať? Ešte viac budeš pod kliatbou. My mu máme povedať dobrú správu. A aká je dobrá správa? Prečítajme si to z Božieho slova. Galantianom 3.13. Halelúja. Galantianom 3.13. Kristus nás vykúpil spod zlorečenstva zákona tým, že sám sa stal zlorečenstvom, to znamená prekliatím, lebo je napísané, prekliatý každý, kto visí na dreve. Ak je niekto, haleluja, prekliatý a má nejakú kliatbu vo svojom živote, môže byť kliatba aj to, že príklad otec sa dožil 40 rokov, 48 rokov, 50 rokov, jeho brat takto zomrel. Príklad môžu byť viacerí takýto v rodine, a aj za týmto môže byť určitá kliatba. Ale ty, keď si uveril, tak ty môžeš prehlásiť, že táto kliatba sa ma nedotýka. Pretože môj Boh zobral túto kliatbu na seba. A toto je dobrá správa, že už ja nemusím chodiť pod prekliatím, ale ja som pod požehnaním. Haleluja. Takže nebojme sa hovoriť dobrú správu, nebojme sa hovoriť, haleluja, evanjelium. Druhá vec, bratia, sestry, spasenie našich hriechov, náš alebo večného života. Keď chce byť niekto spasený, čo mu povieme? Pomodli sa 50 krát Otče náš, choď po kolenách na kolena do Ríma, alebo mu povieme dobrú správu Jan 3.16. Lebo Pán Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto uveril v Neho, mal v ňom večný život. A toto je dobrá správa. Aleluja. Dnes nemusíš ísť pok na kolenačky do Ríma, nemusíš mať nejaké odpustky, ale toto je dobrá správa, toto je evanjelium. Uver Pána Ježiša a budeš spasený ty i celý tvoj dom. Ak ho vyznáš, haleluja. Toto je dobrá správa, bratia, sestry, toto je evanjelium. Ďalšia vec, odpustenie hriechov. Podobne, keď som chodil v tradičnom náboženstve, musel si sa pomodliť. Haleluja. Haleluja. Urobte jej miesto, či ona je v besiedke?
Kľudne sadni si. Halelúja. Aj čo sa týka, bratia, odpustenia, keď som bol v tradičnom náboženstve, tam ti dali pokutu, musel si toto urobiť, takto sa pomodliť a tak ďalej. Ale čo sa týka Božieho slova, je pre nás dobrá správa. Nemusíš platiť pokutu. Božie slovo nám hovorí prvý list Jánov 1:9. Ak vyznáš svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil každý hriech a očistil nás od každej nepravosti. Ty už nemusíš platiť. Toto je dobrá správa. A my toto evanjelium my nemôžeme zakrývať. My nemôžeme povedať inakšie ako Božie slovo. Pretože Boh povedal, čiňte pokánie a verte v evanjelium. A my máme veriť tej dobrej správe. A my sa nemáme báť tejto dobrej správe. Amen. Dobrej správy. Haleluja. Ďalšia vec, bratia a sestry. Je dobrá správa, keď niekto príde ku tebe chorý. Čo my mu máme povedať? Ešte viac buď chorý. Trp. Lebo toto je Božia vôľa? Odpovede nie. My mu povieme dobrú správu. A tá dobrá správa je, poďme si to prečítať, 1. Petrov list, 2. kapitola, 24. verš. Prvý Petrov list, 2. kapitola, 24. verš. Ktorý sám vyniesol naše hriechy na svojom tele na drevo, aby sme odumreli hriechom a žili spravodlivosti, ktorého synavicami alebo jeho krvavými ranami ste boli uzdravení. Bratia a sestry, toto je dobrá správa. A my máme vravieť a hovoriť ľuďom dobrú správu. My máme vravieť, haleluja, a hovoriť ľuďom, haleluja, nie zatajovať, nerobiť to ťažším, aj keď niekedy, haleluja, možno nie si hneď uzdravený, aj dnes trošku o tom budem rozprávať, ale my aj tak sa máme držať evanjelia. My sa máme držať Božieho slova, my sa máme držať dobrej správy. Akej správy sa chceš ty držať? Pretože aj diabol má správu. Aj tento svet má správu. Halelúja. Ale kresťania majú správu dobrú a to je evanjelium. A my sa tohoto musíme držať. Bratia a sestry, čo sa týka požehnania. Halelúja. Je aj na toto slovo. Keď je niekto chudobný, viete, niekedy sa bojíme. Poď za pánom. A ak budeš robiť dobre kresťanstvo, Boh ťa požehná. A ľudia sa boja takto rozprávať. Ale toto je evanjelium. Toto je evanjelium, že aj ty, haleluja, ktorí žijú, haleluja, možno a nemáš, haleluja, ale ak človek jeden, ktorý sa obráti a robí správne kresťanstvo, Boh je Bohom požehnania. A Boh vie otvoriť do tvojho života prácu, Boh vie otvoriť do tvojho života také veci, aby ty si mal dostatok a nadbytok pre každý dobrý skutok. A toto nie je kazatelia prosperity. Haleluja, ale toto je evanjelium. Haleluja. Poďme si to pozrieť. Prečítajme si to. 2. Korinťanom, 8. kapitola, 9. verš. Lebo znáte milosť nášho Pána Ježiša Krista, že súd bohatý pre vás schudobnil, aby ste vy zbohatli jeho chudobou. Je toto evanjelium? Je toto dobrá správa? Boh má dobrú správu aj pre tých, ktorým sa žije ťažko, aby uverili v tejto správe. Halelúja. Preto, bratia a sestry, my sa nemôžeme staviať proti evanjeliu. Keď pôjdeš domov, prečítaj si túto celú kapitolu a uvidíš, čoho sa to týka. Halelúja. Bratia a sestry, my veríme, že Boh nás vie uzdraviť, Boh nám vie odpustiť naše hriechy, máme v ňom večný život a že Boh vie nás na tejto zemi aj požehnať. Toto je evanjelium, toto je tá dobrá správa. A preto Ježiš, keď vyšiel, tak povedal, čiňte pokánie a verte v evanjelium. A to už, ako kto verí tomuto evanjeliu, je tiež na človeku. Haleluja, ak veríš, prejavia sa tieto veci v tvojom živote
ak neveríš, tak samozrejme, že sa neprejavia tieto veci do tvojho života. Preto neboj sa veriť Božiemu slovu, neboj sa veriť Evanjeliu. Aleluja. Možno tvoja skúsenosť je iná, tvoje okolnosti zjavia sa inakšie, ale chcem ti povedať, Božie slovo je pravda. Aleluja. Božie slovo je pravda, nie tvoje okolnosti, nie tvoja skúsenosť, Božie slovo je pravda. A my sa budeme držať Božieho slova a budeme veriť tomuto evanjeliu. Preto aj dnes, bratia, sestry, to, čo ste si pripravili, aleluja, urobíme zbierku, aleluja, pôjdeme do slova. Postavme sa ešte, aleluja, nakrátko, aleluja, a pôjdeme do slova. Aleluja, Bože svätý, chválime ťa, vyvyšujeme.